Slávnostný akt kladenia vencov pri príležitosti 71. výročia oslobodenia hlavného mesta Slovenska Bratislavy Červenou armádou sa na bratislavskom Slavíne začalo krátko po 12. hodine. S krátkym príhovorom v slovenčine vystúpil aj veľvyslanec Ruskej federácie. Dnešný sviatok, 71. výročie oslobodenia Bratislavy, je sviatkom všetkých nás, ale hlavná vďaka patrí našim drahým veteránom. Na Slavín prišiel aj ex-prezident Gašparovič, zástupcovia protifašistických bojovníkov Matice slovenskej, ale napríklad aj herečka Marina Kráľovičová či členovia ruského parlamentu. Sme vďační slovenskému národu, že chráni túto pamiatku a pamätníky tých vojakov, ktorí položili svoje životy aj za slobodu Slovenska. Bola rozbombardovaná Bratislava, si uvedomte, že to všetko to bolo proste z ruiny a boli sme šťastní. Boli sme mladí a proste takto. A zrazu bol koniec vojny. Odpor slovanskej vzájomnosti Matice slovenskej ako pokračovatelia tradície, odkazov našich predkov, našich otcov a našich dedov si považuje za česť a povinnosť to takéto slávnosti zúčastniť. Veniec pri príležitosti 71. výročia oslobodenia Bratislavy položilo niečo neskôr na Slavíne aj premiér Robert Fico za asistencie viacerých členov vlády. Úcta k ľuďom, ktorí padli pri oslobodzovaní Bratislavy a celého Slovenska, patrí podľa neho k základným pilierom národnej politiky. Som súčasťou výkonnej moci alebo zákonodárnej moci. Tento pilier budem neustále podporovať a vždy ma nájdete pri týchto príležitostiach, aby som si uctil pamiatku tých, ktorí sem prišli a už odtiaľ to neodišli. Fico zdôraznil, že pri oslobodzovaní Bratislavy padlo 760 vojakov Červenej armády, pričom zdôraznil, že budeme naďalej prejavovať veľký záujem o udržiavanie tohto sviatku aj o podporu udržiavania všetkých pamätníkov u nás.